Dve hlavné priority pri sťahovaní kladky na latissimus, o ktorých sa takmer nehovorí, sú: za prvé, vystri ruky pred seba, roztiahni lopatky od seba, respektíve chod s ramenami dopredu. Pokrč ruky v lakťoch a pomaly ich dvíhaj dohora. Zistíš, že od určitého bodu nevieš ísť s lakťami vyššie bez stiahnutia ramien naspäť dozadu. Toto platí aj pri širokom úchope s lakťami vedľa tela. Nuž a takto vyzerá vrchná pozícia cviku. Za druhé, sústreď sa na pohyb celého ramenného komplexu aj s lopatkou dole od uší a hore k ušiam a nielen na pohyb lakťov. Nastav si výšku opierky na stehná tak, aby o ňu boli počas cviku pevne zapreté aj za pomoci zodvihnutia piet. Odporúčam vybrať si koncovky, ktoré uchopuješ s neutrálnym úchopom minimálne na šírku ramien alebo klasickú dlhú koncovku, ktorú uchopíš so širokým úchopom. Pri tomto cviku je nevyhnutné použitie trhačiek. Takto si dáš trhačky na ruky a takto ich upevníš o koncovku. Pevne uchop koncovku do prstov, usaď sa do začiatočnej pozície, nadýchni sa a následne si stiahni koncovku k sebe spolu s jemným záklonom dozadu. Bez pauzy v spodnej pozícii sa kontrolovane vráť späť spolu s výdychom a po krátkej pauze vykonaj ďalšie opakovanie. Pri príťahu neprehýbaj chrbticu dozadu a nepomáhaj si výrazným pohybom v bokoch.